Dědo Mráz, tak které dědočatko tu neposlouchal? No, které, které? Já nevím. Pozrime se na možnou příčinu. To je příčina. Mami, jej to... Nemala si prísť až o 5? Prišla som skorším vlakom. A čo si nezavolala? Mohli sme pre teba prísť na stanicu. Ja som si myslela, že máte plné ruky práce s prípravami. Ale všetko sme stihli už včera. Skoro všetko. No. Tak ahoj. Dianka. Mami. Mám ťa veľmi rada. A ja teba. Na sviatky by sme si to mali hovoriť častejšie. Hej, áno. Mami. Tomáš. Aj teba mám rada. Veď a ja. Veď a ja vás. Mám rád. Ľudia by mali k sebe mať pozitívny vzťah. Veci hovoria, že človek potom vydrží dlhšie. No, urobila si šalát. Ešte nie. Nie, ale veď on už má dlho odpočívať v chladničke. Ale deti. No poďte. Nekúpil som minulé Vianoce tebe túto voňavku? Mne? Asi, hej.